V podstate ja budem na kandidátke a mojou agendou okrem zdravotníctva samozrejme bude aj ako keby odhalovanie korupcie a hľadanie zdrojov pre zdravotníctvo v tej korupcii. Čiže tak v krátkosti by som to vysvetlil, že prečo korupcia a prečo priama demokracia. Dneska sme v takej situácii, kedy podľa rôznych autorov, napríklad expert Medzinárodného menového fondu Grigoli, alebo expert Ministerstva financií Slovenskej republiky Filko, alebo nakoniec člen z Ekonomického ústavu Slovenskej akadémie vied profesor Staněk, uvádzajú, že každý rok sa v zdravotníctve stratí 1 až viac ako 2,5 miliardy eur. Vlastne sa to stráca v nákupoch. Je zaujímavé, že podľa dát OECD sme v nákupoch ako keby zdravotníckych materiálov na absolútne prvom mieste na svete. Čiže to tak potvrdzuje, že tie peniaze v tých nákupoch naozaj sú v týchto obrovských objemoch a že nejakým spôsobom nevidíme, že by tie nákupy sa realizovali v nemocniciach, potom v starostlivosti o pacientov. No tak pravdepodobne to naozaj je fakt, že sú v tej korupcii. Takže vlastne mojou agendou okrem toho zdravotníctva bude práve táto korupcia preto, lebo vidíme situáciu na Slovensku, kedy ako keby súčasné nastavenie využívania zdravotníckych fondov využíva zrejme nejakí politici, nejaká vládna moc týmito mechanizmami, ktoré tu máme dnes, takým spôsobom, že každý rok si prilepšia o 1 až 2,5 miliardy eur vlastne z tých povinných odvodov od občanov. No a preto priama demokracia, lebo položme si otázku, akým iným spôsobom môžeme týmto ľuďom zobrať tých dnešných ich 1 až 2,5 miliardy, keď nie priamou demokraciou v referende. Jednoducho tí, na úkor ktorých títo ľudia nejakým spôsobom sa priživujú, bohatnú, žijú si nad pomery, dá sa povedať absolútne, tak jedine tí ľudia, z ktorých žijú, tak sa musia v tom referende rozhodnúť, musia priamo demokratickým spôsobom sa vlastne k týmto prostriedkom svojim vlastným a k ich správnemu využitiu jednoducho musia prispieť a musia sa rozhodnúť v tom referende. Čiže neviem, či stačí takto moja odpoveď na vašu otázku. Ja sa vám chcem teda opýtať, lebo neviem presne v akom režime, respektíve v akom štádiu je to vaše... Ja sa čudujem, že neviete, však ste z médií. No. Čiže problém bol uzavretý. Samozrejme, že bol som 5 mesiacov dôkladne. Ja mám vlastne papier na to, že som absolútne čistý a preto som sa aj rozhodol venovať tejto korupcii. Lebo nikto iný na Slovensku není tak dôkladne preverený ako ja. Že teda mám na to papier, že teda plus keď to skombinujeme s tou priamou demokraciou, tak si myslím, že aj pre vás ako občana môžem veľa priniesť, lebo aj vy vlastne na to doplácate, že platíte a z vašich odvodov sa tie peniaze stratia. Čiže ten problém skončil v tom zmysle, že sa vec neudiala? Áno, že skutok sa nestal. Čiže udialo sa to, že NAKA ma vyšetrovala 5 mesiacov a po 5 mesiacoch dôkladného vyšetrovania zistili vlastne tí ozaj super špecialisti na korupciu, že skutok sa nestal. OK, dobre, ďakujem. A ešte, ak môžem na pána